ľudia, vítajte na 10. zápase Matikapu, druhom zápase štvrťfinále a vidíme Kanada versus Portugalsko, vidíme Boris ide dopredu a dáva gól! Dáva gól pre svoj štát Portugalsko. Kanada prehráva 1-0. Trnavský nie je úplne nadšený z tej situácie, čo sa práve teraz stala, práve jak sa to, v 10. sekunde sa mi zdá. OK. Môžeme, že Boris jak malo tu, ide dopredu a je to 2-0. Portugalsko vyhráva nad Kanadou 2-0. Toto je neskutočný zápas, lebo Trnavský ešte ani raz nevyhral svoj zápas. Vidíme Trnavský, jak strieľa, je to 2-1. Kanada začína remizovať, ale proste snaží sa a je to 2-1 pre Kanadu. Hej, Kanada dala prvý svoj gól a Portugalsko už má 2 góly, hej, aby ste ma pochopili, lebo no, chápete, čo myslím, takže je to 2-1, Kanada dala svoj prvý gól na druhom zápase štvrťfinále. A vidíme Trnavského, jak ide dopredu znova, ide dopredu a není to gól. Jaký pekný! A čo, to není gól, nevadí. Stávajú sa aj také situácie. Dobre. Vidíme Trnavského, jak si obral Borisa, čo sa ešte na Matikape podľa mňa nestalo. A je to 2-2! Je to 2-2, Kanada vyrovnáva nad Portugalskom 2-2, remízka, takže toto je krásny zápas. Mne sa páči asi najviac zo všetkých tento zápas, neviem ako by. Dobre, môžeme vidieť Boris, jak si prešiel Trnavský, ale Trnavský jak dal petičku a není to gól, nevadí. Škoda, ale bol by pekný gól, lebo dal petičku Borisovi, si ho tak respektíve obral. No ale tak nevadí, aj to sa stáva. Možno ide, jak Boris asi nemá silu už. Hrá skoro každý zápas. Dobre, môžeme vidieť, jak Trnavský sa snaží. A ide dopredu. A strieľaj to 3-2, Kanada vyhráva nad Portugalskom 3-2. Toto je asi, lebo Kanada je slabšia, sa mi zdalo, proti Portugalsku, lebo Portugalsko majú Ronalda a takých dobrých hráčov, João Neves, potom Diogo Costa, takýto. Takže to je veľký comeback pre Kanadu. A je to 3-3. Portugalsko vyhralo Portugalsko vyrovnalo nad Kanadou 3-3. No ešte aspoň jednému týmu stačí dať 1 alebo 2 góly a vyhrá. No jeden nie, lebo do 5 sa hrá každý zápas. Dobre, vidíme Trnavského, jak to už nezvládol a Boris ho prevládol a obral mu loptu. Môžeme vidieť Borisa, jak sa snaží ísť dopredu. Dobre, ide dopredu. A už je to jasný gól. Je to 4-3 pre Portugalsko, vyhráva nad Kanadou 4-3. No, ja to asi fandím Portugalčanom, lebo tak je to silnejší tím a tak proste, no. Čo mám k tomu viacej povedať? Trnavský už není moc nadšený. A je to 5-3. Vyhral Portugalsko 5-3. Ak sa vám páčilo, nezabudnite kliknúť like, obraz, zvonček a čaute.